inkasoval najmenej gólov. Je to brankár domáceho mužstva Majnory Adam Kríž. Podľa gólov, no. Keď má dobrú obranu a nedostane gól, čo taký brankár je? Keďže brankári stoja práve a zapravili to boli padali lepty do svetu, ale vystavali aj druhý, ktorý tie lepty tam postal. A medzi nich dnes najlepší patril hráč Eška Vrakoda, Patrik Baracka. Najlepší hráč má všetko. Rovnako z každého mužstva tréner určil najúžitočnejšieho hráča. Začal by z Eška Vrakoda. Z Eška Vrakoda je to hráč Samuel Žiak. Teriska Nová Ves, Tomáš Uruš. Hej, Timo. Za mužstvo Rovinky Andrej Pájnik. Adam Patríčová cena. A z domáceho mužstva je to hráč s číslom 3 Jakub Hazlík. A keďže štúdia sa zúčastnili 4 mužstva, niekto postupne chce ísť od toho 4. Čiže za 4. miesto v dnešnom futbalovom turnaji mladších žiakov. Prosím vás. Ďakujem. Za 4. miesto získava dvojroková jednota Rovinka. A rovnako aj medaile. Nech sa páči postupne za sebou. Predpokladám, že sú to dneska zápasy boli vyrovnané a pekne sme si zahrali. Každý okrem medaile dostáva vecné ceny, vecný balíček, aby ste spomínali na to, že ste niekedy hrali na turnaji mladších žiakov u nás v Majnoroch. Bitka nie je ťažká, verím, že ju zvládne dnes každý. Samozrejme, pre mužstvo bezpečné na 4. mieste, to je Rovinka, menovaný od superov. A na 3. mieste sa dnes umiestnila Letnotúra Teriska Nová Ves. Mám takú čumluhu peknú. Chlapci síce vyzerajú unavení, ale zároveň sú šťastní, že si mohli do sebe tu zabehať, spoznať iných chlapcov, ktorí hrávajú futbal. Myslím si, že rovnako ako ostatné týmy, aj Lokomotíva Teriska Nová Ves si zaslúži potles viacerých súperov a dostatok športových fanúšikov. Ďakujeme. Prichádzame k druhému miestu. Druhé miesto
obsadila Eška Vrakula. Chlapci v závere Repeluča dohody snažili sa nastrieľať čo najviac délkou. To je jeden z krajších zápasov, kde padla neskutočne na výsledok. Opäť zatlieskané teda mužstvu, ktoré skončilo na druhom mieste Eška Vrakula. Ďakujeme veľmi pekne, že sa zúčastnili. A už nebudú asi prekvapení, že prvé miesto dnešného turnaja tu dnes 20. júna 2015 na Juniský Ohajmero získalo domáce mužstvo Vajnory. Ešte mládežnícke mužstva, nemôže to byť nejaká písane, ktorého by sa lialo šampánske, zatiaľ je to lopta. Tu si treba zatiaľ držať prídova a tam je vlastne odvoj. Vysúvame sa. Verím, ale vážení športové priatelia, verím, futbalisti, mládežníci, že sa nám dnešný turnaj páči, že ste sa zahrali, dali do toho všetky síly, páčili sa akcie, góly, strely a že vytrvajme to na budúce, že by sme sa tu mohli stretnúť a zberať si síly v tomto športe, kde nerozhoduje len jeden človek, ale sa Ja sa vrajčím späť. Nášho Viktor. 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 Prosím vás, tam dal to pamiatka našim rodičom, ktorí sa rozhodne usporiadali, ktorí naozaj sa zamachali na to. A to sú tí ľudia, ktorí sú tu na týchto ďakujem veľmi pekne vám, hráčom, a ďakujem aj rodičom a samozrejme, že podporujeme spoločnosti a nášho prezidenta FK Vajnory sa nám podarilo tento turnaj super usporiadať. Máme sa sponzorom medzi sebou, je to Kevin a Hubel, ktorí vám vlastne dali tie darčeky, ktoré máte v tých taškách. Takže ešte by som rada potom odovzdala slovo nášmu prezidentovi FK Vajnory, ale ešte predtým prosím ples pre našich rodičov. Ďakujem veľmi pekne. Dúfam, že ste sa všetky mužstvá cítili u nás príjemne, spestrili ste si víkend dobrým futbalom, ale dovolte mi na záver poďakovať nášmu trénerovi, dlhoročnému pánovi Horníkovi, v mojom mene aj v mene futbalového klubu, ktorý v podstate dnešným dňom končí vo svojho a poďakovať mu za dlhoročné trénerské pôsobenie teda vo Vajnore. Milan, ďakujeme. Ukázať! Ja to otvoriť. Aj to raz vyjde pohľadí. Ďakujeme ešte
Verím, že ste sa tu cítili príjemne. Úmestne naše ešte pre sebe, naši, dúfať. Patrik, si tu